Čaro Vianoc a vaši prázdninoví hrdinovia sú späť. Na Vianoce máme spolu raj, keď ti chýba signál, poď si daj. Na Vianoce vôbec nevadí, keď sa vonku trochu ochladí. Fuj, ale ten kapor fakt smrdí. Šebojský kapor nikdy nesmrdí. Ale keď si prdne... Prázdniny, vianočné dobrodružstvo. V stredu o 20:35 na Jojke.